Bude rok 2026 bodom zlomu v predaji a financovaní nehnuteľností na Slovensku? Realitný trh sa stále mení. Pravidlá sa prepisujú. A tí, čo čakajú na nejaký zázrak, môžu prísť o viac, ako si sami myslia. Časy horúčkovitého zdražovania, myslím roky 2017 až 2022, keď sa byty predávali ako teplé rožky a ľudia podpisovali kúpne zmluvy skoro naslepo, sú dávno preč. Slovenský realitný trh výrazne mení svoju tvár. Rok 2026 neprichádza ako boom, ale ani ako krach. A práve preto môže byť omnoho zaujímavejší, ako si myslíme. Koniec éry lacných hypoték. O hypotékach s 1% úrokovou sadzbou sme ešte donedávna hovorili ako o bežnej veci. Dnes je to už len spomienka. Úrokové sadzby sa aktuálne stabilizovali. My ľudia z realitnej branže tomu hovoríme na nový normál. Rozpätie je od 3,18 po 3,69 pri trojročnej fixácii. A výrazné zlacnenie sa ani neplánuje. Za posledného pol roka sa pri hypotékach znížili úrokové sadzby len o nejaké 0,2 až 0,3 a v najbližších časoch nemá ani k nejakému výraznejšiemu zlacneniu ani prísť.